Vitajte na fermeria.sk, vašom mieste pre hľadanie a ponúkanie práce v oblasti opatrovania, domácej pomoci, doučovania a ďalších služieb. Ukážeme vám, ako začať efektívne využívať náš portál. Ak prácu ponúkate, vytvoríte si pracovný inzerát. Zadajte typ služby, lokalitu a časové preferencie. Ak hľadáte prácu, vytvorte si profil, kde popíšete svoje vzdelanie, skúsenosti a prax. Vaša fotografia môže zlepšiť dôveryhodnosť vášho profilu. Tento profil vám pomôže lepšie sa predstaviť potenciálnym zamestnávateľom. Registrácia na Fermeria je jednoduchá a s jedným účtom môžete pracovať ako hľadajúci aj poskytovateľ. Všetko jednoducho na jednom mieste. Práca v pohraničných oblastiach umožňuje cestovať za lepšie platenými pracovnými možnosťami v blízkych zahraničných mestách. Ak potrebujete pracovníkov, môžete si pomocníkov nájsť aj zo zahraničia, čo vám otvára širší výber kandidátov. Rovnako si aj študenti môžu nájsť babysitting v zahraničí, čo je skvelá príležitosť na jazykové zdokonalenie a zároveň privyrobenie. S jednou registráciou a možnosťami na Fermeria si ľahko nájdete prácu alebo ponúknete svoje služby. Pre tých, ktorí nemajú čas hľadať pomocníkov sami, Fermeria ponúka aj profesionálne agentúrne služby. Agentúra za vás zabezpečí výber spoľahlivého pracovníka bez starostí. Po vytvorení inzerátu alebo profilu môžete ľahko komunikovať s ostatnými užívateľmi a získať spätnú väzbu. Prvé kontaktovanie medzi užívateľmi prebieha bezplatne. Využite príležitosti doma aj v zahraničí a objavte nové možnosti ešte dnes. Fermeria.sk. Nájdete pomocnú ruku alebo ponúknite tú svoju.